Ja páni, považujem za veľmi dôležité, že mesto pristúpilo ku komplexnej oprave výtokov s tým, že má na to k dispozícii 3,3 milióna eur a potreba, ktorú by mesto malo mať k dispozícii, aby mohlo opraviť všetky výtoky technologickým spôsobom, je niekde medzi 15 až 20 miliónov. Čiže istý čas nám trvalo, kým sme vybrali tie najpotrebnejšie úseky a našou filozofiou je urobiť tú prácu čo najkvalitnejšie. To je to, prečo sme sa takýmto spôsobom rozhodovali, ktoré úseky majú byť opravené tak, že ich vyfrezujeme, že budú zaliaté teplým asfaltom a spojené s tou ostatnou časťou vozovky tak, že na to môže dodávateľ poskytnúť záruku 60 mesiacov. Máme vyčlenených zhruba 400 tisíc eur z tých 3,3 milióna, ktoré budú znamenať, že nebudeme frezovať, to znamená, nebude tam taký pravidelný tvar tej vyfrezovanej vozovky, ale zalejeme ten výtlk tzv. Teplou zmesou, to znamená, tiež sa dá predpokladať, že sa spojí s tou ostatnou vozovkou, ale keďže tie spoje sú nerovné, tak tá výdrž môže byť niekde na úrovni jedného, možno dvoch rokov. Čiže toto je to, že keďže nemáme na všetky, vyberali sme veľmi zodpovedne, ktoré majú byť opravené, tak ako to vidíte tu nás za nami, že bol vyfrezovaný celý úsek vozovky a tá vozovka bude opravená komplexne tak, že na ňu bude 60-mesačná záruka. Máme to vymyslené tak, že budeme pracovať s dodávateľmi, ktorých máme vysúťažených, to znamená, nerobili sme žiadnu novú súťaž, máme ich vysúťažených po okresoch, čiže uvidíte v Bratislave viacero čiat pracovných, ktoré budú opravovať výtoky, máme spracovaný harmonogram a budeme pravidelne informovať deň na dennej báze o tom, čo sa urobilo minulý deň prostredníctvom fotografií pred a fotografií po. Chcem v tejto súvislosti požiadať vodičov, ktorí chodia po bratislavských cestách o pochopenie, pretože tak, ako to vidíte tu na Petržalke, pre každú opravu technologickým spôsobom potrebujeme schváliť tzv. Projekt organizácie dopravy, to znamená vylúčiť nejaký jazdný pruh, urobiť nejaké obmedzenie, kým ten výtok alebo tá časť cesty je opravená, tak vodiči budú musieť zniesť isté obmedzenia. Tie obmedzenia sú smerované tak, že štvorprúdové cesty budeme riešiť cez pracovné dni, pretože tam je možnosť odkloniť na ďalší pruh. A tie cesty, kde máme len dva pruhy, teda jeden pruh tam, jeden naspäť, tie budeme riešiť cez víkend. Čiže snažíme sa, aby tých obmedzení bolo čo najmenej, ale bez obmedzení to nejde, pretože technologická oprava si ich vyžaduje. Chcem ešte požiadať všetkých tých, ktorí by chceli byť našimi pomocníkmi v tom zmysle, že budú kontrolovať prácu našich dodávateľov, pretože robíme to my prostredníctvom našich zamestnancov, ale máme zriadenú aj stránku vytlk@bratislava.sk. Na tejto stránke je možné nahlásiť niečo, čo podľa našich vodičov, ktorí to uvidia v teréne, nebolo urobené kvalitne. Budeme tie podnety všetky preverovať, budeme s nimi pracovať, pretože máme záujem, aby sa celá táto práca odohrávala pod kontrolou verejnosti. Termínovo je to s dodávateľmi dohodnuté tak, že by oprava výtlkov technologickým spôsobom, to je tá rozhodujúca časť, a tá druhá časť bude riešená tou teplou zmesou bez vyfrezovania, mala byť dokončená do konca júna tohto roku. Toľko na úvod z mojej strany.